Dejanka, cera, ty preca nie hrešiš. Ta i w anielskich krydlach się takedy najdzie peroha vrana, jak się utori. Nie myslím si, że by som niečo také počul, ale von s tým. Ta dcera už je v Bratislave. Áno, viem. A všetci sme na to pyšní. Bratislava je hlavné mesto, ale jak znáte, je dosť malá. Áno? Iveta by sa tam mohla doznať takú vec, co som jej nikdy neutorela. Akú vec? No to vám nemôžem povedať. Ale si nás povedi, dcera. Ale ja vám to dnes chcem povedať. Ale podstatou spovedi je, keď chceme niečo prezradiť, čo nás ťaží. No, však ja... Že chcem spovedať z toho, že mi to ťaží. Že som to nepovedzela i viete. Ale vám to povedať nechcem. Nehnevaj sa, dcera moja, ale spoved z tajomstva. Keď to tajomstvo nechceš povedať, to som ešte nepočul. Jako tých havraných krídlach. Oče... Ja som klient, vy služba. Takže mi prosím, snaž sa vysť v ústrety. Mám dúfať, že sa to Iveta v totej Bratislave nedozná, abo... Súvisí to nejako s tým, čo sa stalo v škole? Oče, to není súťaž. Hádaj, na co myšlím. Tak už viem. Co? Neznáce. Ale znám. A vyzerá, že je to pravda. Co je pravda? Že medzi bielými ovečkami sa nájde jedna černá. Myslím, že to je lepšia metáfora, jak tá tvoja o pierkach. Oče. A myslím si, že ich Iveta, keď sa dozvie, že je romského pôvodu, tak... My nie sme cigáni, to rici. Diana. Prepáčte, ale keď rostom mám ešte utoric. My nie sme Romovia. Ja som svetla, môj muž bol tiež svetlý. O to vôbec nejde. A o čo? A to je rovnaké ako pri všetkých službách toto. Prídete do banky, chcete sebe založiť účet a začnú vám podsúvať hypotéku. My nie sme Romovia do Ricího, to nejde.